Dobrý večer, vítam vás pri ďalšej našej relácii, diskusnej relácii na aktuálne témy. 14. decembra sa zišlo na svojom pravidelnom zasadnutí 20. riadne mestské zastupiteľstvo v Senici a preto dnes večer v našom televíznom štúdiu vítam primátora mesta Branislava Grima. Vítajte u nás. Šéf ekonóma alebo vedúceho ekonomického oddelenia Roberta Mozoliča. Vítajte u nás. A predsedov poslaneckých klubov Petra Hutu. Dobrý večer. A Romana Sovu. Dobrý večer, prajem. Ako som hovoril, vo štvrtok rokovalo, alebo sa zišlo na svojom rokovaní mestské zastupiteľstvo. Nebolo až také dlhé, alebo nemalo až toľko bodov, ako máva, ale bol tam jeden možno najdôležitejší bod z rokovania počas celého roka a to bolo schválenie rozpočtu alebo návrh rozpočtu mesta a organizácií v jeho riadení pre rok 2018. K tomuto bodu sa ešte samozrejme, že dostaneme. Televíznych divákov upozorňujem, že vysielame naživo a otázky na mojich dnešných hostí môžu volať na telefónne čísla, ktoré vidia na televíznej obrazovke. Budeme sa snažiť samozrejme na ne zodpovedať. Jedným z tých prvých bodov bola zmena VZN číslo 64 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Pán primátor, vy ste tam túto zmenu VZN prednesli, poslanci ju schválili, ale aj ten, kto nás pozeral, alebo to pozeral záznam z toho zastupiteľstva, tak nevedel, čo táto zmena v sebe zahŕňa. Môžeme to objasniť? Je to možné, teda aj sa to udialo. Tá zmena je veľmi jednoduchá, že doteraz mohli občania odozdávať jedle, oleje, tuky raz za mesiac v rámci zberu ku kontajnerom, alebo ich nosili do zberného dvora. No a prišla ponuka z trenčianskej spoločnosti, tá sa volá INTA, že je možnosť odozdávať tieto oleje i na čerpacej stanice Slovnaft. Takže to je jediná taká zmena, teda musí to byť v uzavretých takých bandaskách alebo fľašiach, a oni zabezpečujú táto spoločnosť aj likvidáciu, aj odvoz, teda všetky náklady znáša táto spoločnosť. Ale to sa jedla len o kuchynské oleje, lebo jedle oleje. Áno, jedle vôbec čo, nie. Keď si doma vymením olej, motorový olej v aute, čo s ním? Jedine do zberného dvora. Do zberného dvora a tam tiež bezplatne sa môže odovzdať. Bezprávne, tak. Dobre, ďalším bodom bol dodatok VZN číslo 3A o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na rok 2018. Takisto to tam bolo prednesené, ale poslanci odhlasovali, ale občania nevedeli čo. Len stručne, doteraz bol poplatok 25,80 € a sme ho zaokrúhlili na 26 €, čiže nič sa nemení, jedine prišlo k teda navýšeniu o 20 €. Takže keď je to pán Mozoč mi pomôže, keď je to pečlená rodina, zaplatia... Navýšenie 1 euro pre domácnosť. Pre domácnosť. Za rok. Za rok. Za rok. Takže... Páni poslanci, váš pohľad na toto navýšenie? Môžem ja. Pán raditeľ technických služieb v Senici vie, že ja mám na to trošku iný názor na tieto veci, ktoré sa tam dejú. Pokiaľ ste si poriadne preštudovali ten materiál, tak sme dostali také nejaké predbežné náklady na vývoz tuhého komunálneho odpadu. Ja som si to porovnal s rokom 2016 s nejakými číslami, ktoré sme dostali od inžiniera Štefka. Ja stále tvrdím a stále budem tvrdiť, že mesto si trošku neustrážilo túto kalkuláciu, pretože každý rok tá kalkulácia je trošku iná. Ja len poviem jeden jediný príklad. Skládkovanie Jablonica, tu máme 50 000 v roku 2017 a v roku 2016 je to nejakých 24 000. Neviem, či to je množstvom odpadu. Ďalej je tu taká položka zaujímavá, že v roku 2016 boli vývoz smetných košov, čo sa týka parkových košov, áno, vo výške nejakých 44 000, teraz je to 10 000. Pokiaľ je to v tom, že mesto šetrilo, že nepreplácalo technickým službám určité množstvo, tak OK, berem. Ale stále si myslím, že už ja som pred nejakými 6 rokmi
navrhoval úplne zníženie možno na 20 eur na osobu, pretože tu stále vidíme určité disproporcie v tej kalkulácii, ktorú aj nám dávajú technické služby. A stále tvrdíme, že výnosy zo separovania tohoto odpadu nie je započítané v celkovej kalkulácii a malo by to tam byť. Ja na také doplnenie potom, že aj pán Mozolič, chcem povedať, že máme s technickými službami uzatvorenú novú zmluvu. A v tejto novej zmluve zakotvené, to preto aj platíme menej, že voľakedy sa platilo podľa vyvozených kontajnerov, podľa kusov a teraz sa podľa váhy a tóny. Čiže voľakedy sa stávalo to, že sa platilo aj za kontajner, ktorý nebol úplne plný. Dneska sa váži presne, platí za to presne, koľko je naozaj toho odpadu. Čiže pán Mozolič ešte ma môže doplniť. Ja môžem len doplniť pána primátora v tých informáciách, že ako rozprával, že v roku 2016 sme ešte platili za vývoz každej smetnej nádoby. Od 1.1.2017 platíme za vyvezené množstvo v tonách. Preto pokiaľ ste sa všimli v tých prepočítaných nákladoch, ktoré vám boli informatívne v materiáloch priložené, tieto prepočítané náklady v roku 2017 už sú nižšie, ako to boli v minulosti. A čo sa týka spomínaných porovnávaní jednotlivých tých zložiek ako skládkovania alebo vývoza parkové koše, tak tieto položky nemajú vplyv na kalkuláciu výpočtu poplatku za komunálny odpad pre občana. No ale logicky, pokiaľ tie náklady sú nižšie, tak by sme nemali zvýšiť ten poplatok, ale znížiť. Tie prepočítané náklady aj v minulosti boli vyššie, ale mesto si 5 rokov držalo, zachovalo tú úroveň poplatku 25-80 eur na občana, aj keď tie prepočítané náklady boli vyššie, to znamená, že mesto znášalo tieto náklady. Tento rok prepočítané náklady vychádzajú zhruba 27 eur a preto sa mesto rozhodlo, že jemne tento poplatok navýši na tých spomínaných 26 eur na občana na rok. Jasné, je to na diskusiu, aj keď ja stále tvrdím, že ten výnos z toho separovania mi tam chýba. A aj mi chýba, také, nechýba mi porovnanie, ale keď porovnám okolité poplatky za vývoz komunálneho odpadu, tak myslím, že sme najdražší tuto v okolí. Poplatok sa zo zákona môže pohybovať do výšky, myslím, že 40 eur na osobu na rok. A v tej výške, ktorý sme mali doteraz tých 5 rokov zachovaných 25-80, myslím, že mesto tvorilo taký stred, čo sa týka výšky poplatkov na Slovensku medzi mestami. Ten materiál, čo sme dostali tento rok, kde mesto napočítavalo také reálne náklady na odvoz komunálneho odpadu, tam bolo, ako pán ekonom povedal, tých 27,07 na občana. To znamená, že mesto ešte stále určitým spôsobom spolufinancuje ten odvoz toho komunálneho odpadu. I keď, ako Roman povedal, tá separácia toho odpadu narastá. Ľudia sú uvedomelejší, i keď samozrejme tí, ktorí bývajú v rodinných domoch, to tam býva úplne iné ako tí, ktorí bývajú v panelákoch. Tam sa separuje menej kvalitne a preto viac odpadu končí na skládke komunálneho odpadu. To keby sa rozkrylo, ešte tam možno 40-50% vecí odpadu nepatrí. Ten by sa dal vyseparovať. Ale tá ziskovosť pri tej separácii není až taká. Včera som pozeral televízne noviny a napríklad PET fľaše nikto nechce. To sa len hromadí v skladoch a čiastočne možno niečo niekde vykrývajú nejaké straty, možno nejaké malé zisky. Ale ako aj povedal pri stretnutí na technických službách jeden odborník, povedal, že ľudia si myslia, že keď sa separuje, tak by mal ten odpad stáť menej. Ale to je práve naopak, že separácia odpadu vlastne je drahší celý ten proces. No ale to je také čudné potom. Je to čudné, ale všetci hovoria, sú to odborníci. Osveta hovorí o tom, separujte, pretože je to potrebné a nebudú sa tak plniť skládky. A čím viac teda budeme separovať, tým budeme mať drahší vývoz. Nie, ja si myslím, že to separovanie je veľmi dôležité na tie prepočítané náklady za vývoz a komunálny odpad, lebo čím viacej budú občania separovať, tým nižšie budú tie náklady a tým pádom si môžeme ten poplatok držať stabilne na tejto úrovni, ktorú máme, prípadne ísť v budúcnosti aj nižšie. Ale keď sa ešte vrátim k tým číselným vyjadreniam toho prepočítaných nákladov na tú osobu,
V materiáloch je síce uvedené, že je to 27,07, ale to sa týka ideálneho stavu pri počte obyvateľov, ktorí sú tu na trvalom pobyte v meste. Lenže my v priebehu obdobia, keď vydáme von rozhodnutia, my udelíme ešte zhruba 35 000 eur na úľavách pre občanov, ktorí tu síce majú trvalý pobyt, ale fyzicky bývajú na iných miestach. Či sú to ľudia, ktorí žijú v okolitých obciach alebo mestách, alebo sú to študenti a ľudia, ktorí chodia za prácou. Takže týmto poskytujeme úľavu a tým pádom my máme ten predpis poplatku ešte nižší. A pri týchto číslach potom ten prepočítaný náklad vychádza až 29 eur na občana. Pri tých, ktorí tu naozaj bývajú na území mesta, ktorí platia ten poplatok. Pán primátor, hovorili ste, že ste podpísali novú zmluvu s technickými službami na vývoz. Ako je tam zakotvený teda tá separácia a separovanie odpadu? Taký som bol vedel, že to bude dnešnou témou. Mohol som si tú zmluvu nonesť. Ja to nedokážem teraz presne povedať, tak, ako to tam je. Nedokážem to, vážne. Nemám to momentálne naštudované a tá zmluva sa tvorila minulý rok a podpisovali sme kedy v januári, alebo kedy. Je to zmluva medzi mestom, 12 mesiacov detaily. Technickými službami ako subjektom, ktorý vykonáva vývoz a zneškodňovanie odpadu a medzi tretím subjektom, teda, ktorý vlastne odoberá tento separovaný odpad. Ale ono je veľmi dôležitejšie spomenúť, že občan za separáciu neplatí. Tak. Ani mesto. No, možno to bude téma na jeden samostatný okrúhly stôl, kde si zavoláme odborníkov a predstaviteľov alebo zástupcov technických služieb a môžeme sa teda baviť o separácii, pretože je to minimálne zaujímavé, že čím viac separujem, tak tým pomaly by som mal mať drahší vývoz. Ja som nenamietal tú sumu tých 27 eur. Ja som len namietal tú sumu, ktorú fakturujú technické služby mestu. No bo na základe tej sumy sa robí nejaký prepočet. Ja som povedal, že tuto asi sú nejaké rezervy, kde by sa dalo nájsť možnosť znížiť ten poplatok pre toho občana. Ja viem, že tieto veci sú dané, ale tam vidím rezervy a nedostatky. Len je ešte jestvujúci stav, že momentálne období to môžeme nazvať, že taká konzumná doba, tým, že sa ekonomike na Slovensku darí, ľudia viacej konzumujú a napriek tomu, že aj sa čím viacej každoročne separuje, ale vzniká aj viacej toho komunálneho odpadu. Dobre, ešte k tejto téme. Tam bola možno myšlienka nejakého mostevného zberu zaviesť, ale to je veľmi komplikovaná téma, pretože napríklad, ako som už spomínal, tie rodinné domy, tam si ľudia dávajú pozor na všetko, majú na všetko nádoby. To znamená, že boli také názory, že skúsme začať u týchto ľudí, nejak ich zvýhodňovať, ale zase by to asi nebolo seriózne voči tým, ktorí bývajú v panelákoch. Čiže nájsť tam nejakú zhodu alebo vymysleť niečo, čo by bolo vhodné pre všetkých, je asi dosť komplikovaná téma. A určite treba pozvať odborníkov, ktorí sa vyznajú v tej tematike, sú v nej doma a s nimi to rozdebadovať, aby aj občania potom vedeli. Možno to bude teda téma toho ďalších diskusných relácií. Na záver, že mnohí, napríklad tie záhradkári, alebo Skúnova jednotka, dvojka, trojka a tak ďalej, oni nám ten vývoz nosia do mesta. Nám naplňajú kontajnery. My skúsime v tomto roku také prvé také pokusné, možno až to vyjde podzemné, stojiska smeti, alebo ich máme vypracované aj projektovú dokumentáciu na oplotenie, na tie dotykové senzory, aby sa nám tam proste mimo toho občana z toho činžáku nikto cudzí nedostal. Tak uvidíme, možno to vyskúšame a uvidíme, ako to v praxi dopadne. Najdôležitejším bodom rokovania nesporne bol návrh rozpočtu na rok 2018. Ste hlavný tvorca, zrejme, jak vedúci odboru, alebo máte to teda pod palcom a viete o tom najviac, ako to bude vyzerať. Takže, pán Mozolič, ako vyzerá ten návrh rozpočtu mesta Senica pre rok 2018? Ja síce som tvorca toho návrhu rozpočtu, ale teda o tomto návrhu rozhoduje, má kompetenciu rozhodnúť len mestské zastupiteľstvo. Ja viem, že to neschvaľujete vy, ani že to, ale vy to dávate dohromady samozrejme. Poslanci mestského zastupiteľstva schválili rozpočet na rok 2018, ktorý hovorí, že mesto bude v budúcom roku hospodáriť s finančnými prostriedkami na úrovni 18,3 milióna eur. Tento rozpočet je postavený
s miernym prebytkom na úrovni 51 000 eur. Tým, že za posledné roky sa nám medziročne darí lepšie naplňať príjmovú časť rozpočtu, tak sme sa mohli venovať takým hlavným bodom pri tvorbe toho návrhu, že môžeme zvyšovať, alebo na základe tohto schváleného rozpočtu budeme zvyšovať rozsah poskytovaných služieb pre občanov a pre subjekty, ktoré pôsobia v meste. Ďalej môžeme naďalej pokračovať v takom progrese vývoja finančnej stability mesta a výraznú mieru sme venovali investičným výdavkom do majetku mesta, ktoré budú tvoriť 2 milióny eur. Takže poďme skôr tak konkrétnejšie po tých jednotlivých kapitolách, čo sa týka príjmov mesta a kapitálových príjmov, ako to tam bude vyzerať? Tak príjmy mesta sú oproti roku 2016 vyššie o zhruba o 2,7 milióna eur, čo je hlavne spôsobené 7% nárastom podielových daní, ktoré prinesú do rozpočtu mesta o 0,5 milióna eur viacej. Ďalej sú to aj zvýšené prenesené kompetencie do oblasti školstva. Po novom po zmene zákona o rozpočtových pravidlách od nového roka už budeme rozpočtovať všetky príjmy škôl a školských zariadení, čo nám tvorí zvýšenú príjmovú časť o 800 000. A sú to zvýšené ďalšie transfery do rozpočtu mesta z rozpočtu štátneho a Európskej únie na projekty, ktoré začíname realizovať. V tých ostatných príjmových kapitolách alebo častiach je náraz ešte v niektorých? Ani nie. Čo sa týka kapitálových príjmov, nečaká nás žiaden výbuch. Príjmy z predaja majetku sme narozpočtovali na úrovni zhruba 0,5 milióna a ďalších 390 000 nám príde z rozpočtu štátneho a z rozpočtu Európskej únie. Budova okresného úradu tam už nie je. Nie. Ako v minulosti a potom to robilo Galibu. To je teda príjmová časť. Kde vidíte také, podľa vás také najväčšie rizika v tej príjmovej časti? Pri tomto návrhu na rok 2018 by som ani nevidel, že sú tam rizika v príjmovej časti. Vždy je miernym rizikom ten kapitálový príjem, ale my za posledné roky naozaj tento príjem rozpočtujeme čím dál na nižších úrovniach, takže na úrovniach, ktoré dokážeme reálne dosiahnuť. Ako som spomínal, aj tento rok je to pri tých príjmoch z predaja na úrovni zhruba 0,5 milióna a sa to skladá z rôznych menších predajov. Pani poslanci, príjmová časť rozpočtu. Ekonom. Ja súhlasím s tým, čo povedal pán ekonom. Tá príjmová časť, ale tuto by som tiež sa zameral na jednu vec. Keď si porovnáte príjmy z podielových daní. V roku 2015 boli 5,8 milióna a teraz máme 7,5. Takže to je nárast o nejakých 1,7 milióna, áno, ktoré viac menej nám zdvihnú použiteľnosť tých peňazí. To znamená, že toto sú peniaze, ktoré mesto nemá striktne viazané tak, ako sú transfery, ako sú granty. Áno, toto sú peniaze, s ktorými môže narábať tak, že, ako si povedal, chce zvýšiť služby alebo chce poskytovať kvalitnejšie služby. Len upozorním, že v podielových daniach zhruba 40% toho príjmu ide na financovanie originálnych kompetencií. To znamená pre materské školy. Ale stále tam je ešte priestor na to, aby mesto sa rozhodlo, že kam tieto príjmy použije. No, lebo 40% z 5,8 je zasa iná suma a 40% zo 7,4 je iná suma. Ano? A toto si myslím, mesto trošku nevyužilo, že momentálne sa máme dobre. HDP rastie, to znamená, že firmy platia aj dane, aj všetko možné, aj výber daní je fajn. To znamená, že my už podľa toho rozpočtu, ako je zostavený, ako bolo spomenané, tie nedaňové príjmy sa držia zhruba od toho roku 2015 na rovnakej úrovni. Tí granty a transfery, tam viac menej to je dané, tam nejakým spôsobom sa nepohneme, ale myslím si, že za tieto 3 roky sme nevyužili jednu vec a to sú pohľadávky, teda záväzky po lehote splatnosti. Ja viem, že oni boli na úrovni nejakých možno 1 100 000, keď ste nastúpil, pán primátor.
Momentálne sú vo výške, aby som nešalil, 500? Predpoklad na konci roka 2017 zhruba na tej úrovni 500 až 550 tisíc. 550. Takže ja by som bol radšej, keby tie polehotné záväzky už možno k tomu 31.12.2017 boli možno na výške 100 alebo 200, 250 tisíc. Ja viem, že je plánované na budúci rok to zníži zase nejakých možno 300 tisíc alebo okolko, ale trošku ma mrzí, že sme nevyužili toto obdobie. Možno, že sa plátali, mi poviete, iné diery, ktoré boli treba zaplátať, že ktoré časom vystúpili, že bolo treba platiť veci, s ktorými sa nepočítalo. Ale aj tak si myslím, že sme mohli byť v tomto trošku úspešnejší. To znamená, že čo sa týka príjmov, tam tie ostatné veci, to sú dané. Akurát tie kapitálové príjmy, tam pokiaľ ste si všimli, tak tam budeme dočerpávať ten úver, ktorý sme si zobrali. Tam zostalo 711 tisíc. Áno, to je príjmu finančnej operácii a dočerpáme ten úver. Áno. Takže k príjmom toľko. V našom klube takisto máme ekonómov, ktorí sa venujú týmto veciam. Sú to tisícky čísiel a porovnať niekedy. Tie hlavné hodnoty samozrejme sa dajú porovnať, ale úplne do konkrétnosti sa nedá zaísť. Tak ako Roman povedal, mestu sa momentálne darí ten výber aj čo sa týka zamestnanosti ľudí, ktorí platia dane, je ďaleko vyšší, ako boli kedysi výbery. Tam sa pracovalo v minulosti so sumou nejakých 450 tisíc, prichádzalo na mesto teraz možno 650. Takže určite tie finančné prostriedky sú na to, aby boli využité aj pre občana. Samozrejme, terajšie vedenie musí sanovať aj tie veci, ktoré vznikali v minulosti. Keďže priestor na to sanovanie v minulosti nebol, radnica sa snažila zabezpečovať tie základné funkčné činnosti, ktoré mala. To znamená, že určite s tým rozpočtom sa musí pracovať, je ďalej živý. Aj požiadavky jednotlivých klubov a poslancov zapracovať sa dajú aj mimo toho rozpočtu. To znamená, že takisto, ako povedal Roman, že aj tie kapitálové príjmy sú tam trošku iné. Zobrali sme ten miliónový úver, pretože dlho sa neopravovalo nič. To znamená, že ale aj napriek tomu, že sa mestu darí, tak zobrali sme ten miliónový úver na to, aby sa zase niečo dialo ďalej. Ten sme brali, bude sa opravovať strecha v Mestskom kultúrnom stredisku, na Zimnom štadióne, čiže tých akcií je tam viacej. Treba rozumne hospodáriť s tými peniazmi a správať sa k tým peniazom ako k peniazom nás všetkých. To znamená, všetci občania prispievajú do rozpočtu takisto svojimi daňami a treba s nimi hospodárne a účelne narábať. Pripomínam našim divákom, že vysielame naživo a reláciu, teda môžete sledovať naživo a môžete telefonovať otázky na mojich dnešných hostí. Poďme na výdavky. Výdavkovú časť. Kde sú najväčšie výdavky a čo mesto plánuje za tie peniaze, ktoré dostane aj od štátu, aj od občanov urobiť? Také hlavné investičné akcie. Tak čo sa týka takého hlavného bežného chodu mesta, výdavková časť rozpočtu hovorí o tom, že bude vo výške na úrovni 15,5 milióna eur. Z toho najväčšie výdavky idú do oblasti vzdelávania, to znamená do školstva, ktoré sú v výške 7,3 milióna eur. A v ďalšom poradí sú to výdavky na správu, chod mesta do oblasti športu a kultúry. Čo sa týka investičných výdavkov, kapitálových výdavkov, tak môžeme povedať, že nás po dlhých rokoch čaká, pokiaľ to tak môžem nazvať, že investičný rok, lebo kapitálové výdavky sú narozpočtované vo výške takmer 2 milióny eur. Je síce pravda, že budeme ešte dočerpávať komerčný úver vo výške 700 tisíc, ale ďalších 1,3 milióna budeme investovať z rozpočtu mesta, aj to na základe teda zvýšeného podielu výnosu z podielových daní. Takže aj tu venujeme tie finančné prostriedky, ktoré vyššie získavame z podielových daní. Takže nás čaká investičný rok a investície v výške 2 milióny eur. Pán primátor, kde bude mesto najviac investovať? Ako bolo povedané, teda do škôl, to bude modernizácia odborných učební na prvej základnej škole, štvrtej základnej škole,
kde na 4. základnej škole ešte aj čas strechy a telocvičňa. Na 1. základnej škole treba dorobiť ešte hokejbalové ihrisko. Pochopiteľne to bude o rekonštrukcii Sokolovne. Máme peniaze vyčlenené na opravy kultúrnych pamätníkov, na surovinách pamätník 1. svetovej vojny, 2. svetovej vojny. Bude to istotne rekonštrukcia hasičskej zbrojnice. Parkoviska na Štefánikovej ulici, Horbanovej ulici, Samuela Jurkoviča, chodník v Čáčove, dom smutku v Čáčove, možno vidieť aj chodník na záveroka v Kunove. Chceli by sme na záveroka sa pustiť aj do rekonštrukcie domu smutku v Senici. Spojovacia chodba na druhej základnej škole s budovy do jedálne a telocvične, nové detské ihriska, kolónia, Kunov, čo si tak ešte spomínam, rekonštrukcia sauny. Čaká nás vybudovanie rekreačnej oblasti, čo sme slúbili, teda v prípade, že by tam bolo dostatok vody, tak by sa otvorila aj sezóna. Výzbroj, výstroj mestskej polície, verejné osvetlenie v oblasti bývalých kasární, železničnej ulici a potom pri garážach Čáčove. O stoiskách som spomínal, prístrežky chceme mestskej hromadnej dopravy dorobiť. Viete, že sme ich spravili len 10, takže ďalších 10 čaká na dobudovanie, modernizácie jaslí. Spojili sme jaslí mestské so súkromnými. No, myslím, že strechu mestského kultúrneho strediska, schody, mnoho kultúrne stredisko, tam aj sedadla čakajú na svoje výmeny. Takže to je veľmi veľa chodníkov. My máme, myslím, 280 000 na komunikácie, len pripravené. Mojzesová ulica, že? Cesta Továrenská ulica. Kunov spoločenský dom potrebuje aspoň okná vymeniť, dvere, ktoré sú tam, takže je toho ako veľmi veľa. Dobre, to bol teda skutočne dlhý zoznam, aby sa z toho aspoň polovica podarila. Čo som si spomenul. Urobiť. Ja som chcel ešte povedať tomu rozpočtu, že ten rozpočet sa tvoril od, ja si to presne pamätám, 25. septembra sme na tom začali pracovať. Čiže najskôr po jednotlivých oddeleniach. Potom sme mali pracovné porady. Potom to išlo do komisii výborov mestskej rady, či v mestskej rade finančnej komisii. Takže tá jazda je dlhá, kým to uzrelo všetko sveta, kým to pán Mozoľ so svojimi ľuďmi dal všetko potom do poriadku, všetky tie námety. A pani zástupkyňa zbierala z mestských výborov všetky podnety, aby tam boli dané zo školákmi, rekreačné služby, mestský podnik, vidíte, aj ten rekonštruuje budovu mestský, rekreačné služby sa budú stiahovať do nových priestorov, čiže toho je skutočne veľa, čo nás čaká. To je história tvorby rozpočtu, lebo keď sa na to začalo budovať, ale teraz sme pri výdavkovej časti. Páni poslanci, váš názor na výdavky. Ja taký možno taký prvý vstup, čo sa týka tých kapitálových výdavkov. Viete sami, že vlastne jednotlivé kluby sme dávali návrhy na použitie tých kapitálových výdavkov. Stretli sme sa tam dosť veciach, čo sa týka použitia, čerpania aj toho úveru. Takže tam ja si myslím, že problém nejaký nebude, pretože to mesto sa musí starať o ten majetok, ktorý má zverený, pretože keby ho neopravovalo a neinvestovalo do toho majetku, tak následne by ho to dobehlo ešte viac a muselo by minúť viac peňazí v ďalších rokoch na tú opravu. Takže tam, čo sa týka kapitálok, tam je to myslím, že v poriadku. A v poriadku to je to, že na budúci rok je kapitálový, ale aj volebný, takže treba trošku začať aj týmto smerom. A čo sa týka aj tých ostatných nákladov. Ja som sa pozeral do tých tabuliek. Začnem osvetlenie. Keď sme tu mali osvetlenie na stole, tak sme sa o tom bavili, že sa ušetria nejaké dosť veľké peniaze, ale podľa tých čísel, čo som si tam čítal, možno, že ma opravíš, ale zdalo sa mi, že tam bolo šetrenie možno iba nejakých rozpočtované na tento rok oproti minulému 30 000 alebo 40 000. Teda je to ten predpoklad, s ktorým sme do toho išli, do toho osvetlenia, že nám to prinesie ročne 40, alebo myslím si, že tam bolo viac predpoklad, že sa ušetrí tej energie.
Pri rozpočtovaní výdavkov na energie som vlastne vychádzal zo skutkového stavu tohto roka. To znamená, že my aj v tomto roku 2017 dosiahneme tie výdavky na úrovni okolo 200-210 tisíc. Pre budúci alebo pre najbližšie 2 roky máme uzavretú novú zmluvu s dodávateľom elektrickej energie, ktorá nám zabezpečí tieto výdavky ešte o 20% lacnejšie. Ale rozpočtoval som opatrne zatiaľ na úrovni 190 tisíc, tie výdavky môžu byť ešte nižšie. Čo sa týka možno toho medziročného porovnania, na ktoré pán poslanec narážaš, je pravda, že sme v roku 2016 zmodernizovali jednu etapu alebo jednu časť verejného osvetlenia v meste. Čaká nás ešte druhá etapa. Tých svetelných bodov je stále okolo 800 alebo 900, ktoré nie sú zmodernizované. Takže toto, nechcem to nazvať zastaralé osvetlenie, naďalej stále takým veľkým žrútom elektrickej energie. Na ich opravy a údržba. Čiže to, čo sa usporilo na tých nových svetlách, to zase išlo na zaplatenie za tie staré svetlá plus údržba. Stále sa menia žiarovky. Pri tom projekte sa hovorilo, že sa ušetrí 70 tisíc alebo 60 tisíc. Predpokladaná úspora asi bola deklarovaná, že bude väčšia, ak je možno reálna. No ale keby nebola tá úspora žiadna, tak tie náklady sú ešte vyššie. Ešte vyššie. Samozrejme. Takže bola, ale... Ja sa to možno ešte ďalej. Ja som pozorne počúval pána primátora. Tam vymenoval veľmi veľa akcií, ktoré čakajú mesto, ktoré sú potrebné spraviť, len treba určiť priority, ktorými začať. V podstate vieme, na čo ideme použiť úver. To už je dávno dané, to už sme si odsúhlasili aj kluby medzi sebou. To znamená, že ten milión je už nachystaný na konkrétne veci. Ďalej sa veci budú robiť samozrejme aj z mestského rozpočtu. To znamená, že tam sú veľmi dôležité tie priority. Nastaviť si, čo budeme skorej robiť, čo trápi občana, čo trápi cyklistu, čo trápi šoféra a venovať sa týmto aj tým menším veciam. Samozrejme, ako povedal pán primátor, treba aj podporiť športovcov, kultúru. To znamená, že tie priority budú veľmi dôležité a treba pracovať na tom, aby sa odstraňovali alebo zabezpečovali také veci, ktoré občania potrebujú čo najviac. Spomínala sa tam tá Mojzesová ulica, kde by sa mal vymeniť celý povrch naraz, nie iba plátať. Ja som samozrejme hneď argumentoval, že prečo nie Továrenská. Takže... Takisto. Takže treba si určite priority a na tých prioritách treba pracovať. Možno by zišla taká otázka, že či mesto pri tej kondícii a pri tých predpokladoch, ktoré bolo, si nemohlo zobrať 2 milióny úver a ten zvyšný milión investovať do tej infraštruktúry, do tých ciest, pretože ozaj, keď sa prejdete po tých cestách v Senici, tie cesty sú v dezolátnom stave. Možno, že názor ekonóma by bol taký, že by sme to nestihali splácať. Možno, že áno. Možno, že by to bolo veľké riziko. Ale podľa mňa teraz ešte 1, 2, 3 roky bude taká príležitosť, aby to mesto išlo možno aj týmto smerom. A aj za cenu to zadlženie, tie čísla, ty si prezentoval, nepamätám si, okolo 30% úverová zaťaženosť. 24%, to znamená, že do tej kritickej hraničnej 50-ky máme ďaleko a do 60-ky ešte úplne ďaleko. Takže priestor na to tam je, aby sme tí úvery si mohli zobrať. Takže toto možno do budúcna nejaká cesta, kde by sa ten život tých občanov týmto spôsobom dal zlepšiť. A trošku ste predbehli moju otázku, pretože som sa chcel spýtať pána ekonóma, že sa hovorí, že sa tu zobral úver a tak ďalej. Aká je vlastne zaťaženosť úverová mesta? A ako mesto vyzerá, čo sa týka kondície úverov a splácania? Napriek tomu, že v roku 2018 budeme dočerpávať ten komerčný úver novoprijatý, tak sa úverová zadlženosť alebo zaťaženosť mesta bude pohybovať na úrovni 24% bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Zákonné lehoty nám hovoria, že maximálna hranica 60%, ale celkom kritická aj hranica 50% bežných príjmov.
predchádzajúceho roka z toho dôvodu, lebo už pri tejto hranici musí štatutár mesta robiť úsporné opatrenia a musí komunikovať s ministerstvom financií na tom, ako teda budeme túto zadlženosť znižovať. Takže momentálne aj na konci roka 2018 sú prognózy podľa vývoja, že sa budeme pohybať na tej úrovni spomínanej 24%. Takže v tých bezpečných vodách, hraniciach a je tam stále priestor na to, aby mesto mohlo ísť do ďalšieho komerčného úveru. My, keď sme minulý rok aj predstavili návrh mestskému zastupiteľstvu, tak sme uvažovali, alebo sme pracovali s rôznou výškou a momentálne zákonné hoty v tom období nám hovorili, že sme mohli ísť do úveru až do výšky na úrovni 2,5 milióna eur. Aký má mesto? Lebo je to 25%, alebo 24%, ale koľko je to v eurách? Asi. Úverová zaťaženosť v tom finančnom vyjadrení 3,6 milióna eur. 3,6 milióna eur má mesto dohromady úverov. Otázka divácka, možno to súvisí aj teda s tými úvermi. Pán ekonom, čo hovoríte na výskum INEKO o hospodárení miest na Slovensku a 48. priečku Senice v tomto rebríčku? Bavili sme sa pred reláciou o INEKO. INEKO, tak pokiaľ sa môžem vyjadriť, ja osobne rešpektujem výsledky organizácie INEKO, ktoré zverejnili výsledky hospodárenie 50 najväčších miest na Slovensku, teda nie všetkých, ale 50 najväčších. Do tejto kategórie spadáme. Ja ich výsledky rešpektujem, ale neuznávam osobne, lebo z môjho pohľadu pri tejto oblasti, ktorú vyhodnocovali, tak riešili len tú pasívnu stránku. To znamená úverovú zadlženosť, dlhovú službu, záväzky po lhote splatnosti. Ale vôbec už nepozerali na tú aktívnu stránku. To znamená aj za tie peniaze z úverov, čo aký majetok mesto vybuduje. Alebo akú hodnotu pre občanov z toho vytvorí. Myslím si, že aj za posledné 4 roky dozadu. To bola ďalšia vec, čiže ani není aktuálna tá tabuľka. Spoločnosť INEKO hodnotilo alebo tento rebríček zostavilo na základe priemeru za posledné 4 roky. A ono vlastne paradoxne sú pred nami mestá, ktoré za posledný rok alebo dva majú horšie výsledky ako naše mesto, ale tým, že sa v tej tabulke priemerovalo obdobie za posledné 4 roky, tak sú paradoxne vyššie ako my. Na to môžem naviazať na ten progres vývoja tej finančnej stability mesta tým, že uverejnili aj jeden rebríček, ktorý ma teda potešil, lebo hodnotil skokanou roka medziročne, medzi rokmi 2015 a 2016 a tam sme skončili na 6. mieste. Takže jedno také, pani poslanci, vyjadriť sa k INEKO. Čiže len pre občanov nehodnotili rok 2017, ale 4 roky dozadu. To ťažko sa vyjadrovať. To je súkromná spoločnosť, ktorá čerpá dáta z uzávierok obchodných, ekonomických. Proste zhromažďuje štatisticky nejaké dáta a potom ich dáva von nejaký výstup a možno ozaj tam nie sú zhodnotené všetky tie kritériá alebo veci, ktoré vplývajú na určité výsledky toho mesta. Venovali sa len pár týmto ukazovateľom, tým pasívnym, ktoré hodnotili. Takže naozaj ten ich rozsah hodnotenia tých jednotlivých ukazovateľov nebol taký široký, aby zhodnotil úplne hospodárenie mesta. INEKO, ako Roman hovoril, je to súkromná spoločnosť. Robia si v podstate, čo chcú. Vyťahujú si informácie alebo porovnávajú niečo, čo chcú. Aj porovnávali minule, čo sa týka transparentnosti mesta. A mesto si zvýšilo svoju transparentnosť tým, že začalo uverejňovať zápisy z komisií. No. Som zvedavý, kto tie komisie, zápisnice z tej komisie číta, ktorý človek si tam nakliká na mestskej stránke zápisnicu komisie a prečíta sa. Ale mesto získalo nejaké body a posunul sa v rebríčku o pár miest vyššie. Ale nikto napríklad v INEKO si nezobrali materiál, ktorý sa týka napríklad majetku, výšky majetku na pomer na jedného občana. Ako Robo uviedol aj v Záhoráku. 3300 eur máme majetok na jedného občana. Čiže ten majetok mesta sa pohybuje niekde na 66-70, síce trošku klesá, ohľadom k minulosti, ale stále je tých 66 miliónov. A to si nezoberú ako napríklad nejaké porovnávanie miest, ako sú na tom iné mesta. A zaťaženosť občana, čo sa týka. Dobre, páni, k rozpočtu ešte. Ešte jednu poznámku, ako sme mali na zastupiteľstve, že bali sme sa o tom fonde Prosenica. To sme tiež sa zhodli obidva kluby na tom, že
je tam priestor na to, aby sa do tohoto fondu vyčlenilo trošku viac finančných prostriedkov. Aj keď to máme rozdelené, áno, že sú tie projekty, ktoré sú nad 3320 eur a potom sú to projekty nižšie. A prakticky tie projekty vyššie odčerpávajú dosť značnú časť toho objemu tých finančných prostriedkov. Ale je tu množstvo malých projektov, množstvo malých organizácií, ktoré robia pre ľudí prospešnú prácu, prospešnú činnosť. To znamená, že bolo by možno vhodné do budúcnosti, keby sme navýšili ani nie tie projekty, ktoré sú objemovo veľké, ale tú časť, ktoré majú na rozdelenie tieto menšie organizácie, občianske združenia, ktoré robia športové aktivity a všetky rôzne kultúrne také veci. Takže to bol len taký nábeh na to, že tu možno by bola nejaká rezerva, kde treba doplniť peniaze do budúcna. Tam sme sa v podstate bavili o tom aj minulý rok, že ten pomer tých 60 000 eur sa rozdelí 1/3 na väčšie projekty, na veľké projekty a tie 2/3, tých 40 000 na malé projekty. Nikto by nebol proti tomu, aby sa fond Prosenica zvýšil, samozrejme. Hlavne na tie menšie projekty, pretože tých organizácií, ktoré pracujú v meste, pracujú pre seba, pracujú pre ľudí, pracujú pre kamarátov, tí tvoria vlastne zmysel niečo robiť a tvoria pre ľudí akcie. To znamená, určite, ak by tam bolo viac peňazí, tak nikto by sa nehneval. Na zastupiteľstve odznelo aj to, že rozpočet je živý organizmus, že sa dá meniť, že sa dá upravovať v priebehu roka rozpočtovým opatrením primátora. Pán primátor, uvažovali by ste o takom návrhu, aby sa navýšil ten fond Prosenica? Keď si zoberete, že stále je nejasná situácia o prevádzkovaní OMS Areny, kde pôsobia futbalové kluby. My tam sme vyčlenili, teda poslanci vyčlenili 150 000. Zatiaľ sme sa dohodli tak, že dokiaľ nebude odlžená OMS Arena, že ideme v tom režime ako doteraz, že poskytneme 35 000 do konca marca a ostáva nám v podstate 115 000 v prípade nesplnenia tých úloh. Aj tu je istý zdroj peňazí, ktorý sa môže posunúť možno, ja hovorím, na Prosenica, ale istotne tie peniaze použijeme najmä na to, aby sa ten mládežnícky futbal udržal a v Senici bol. No, zabrli sme úplne do druhej témy, čo týka futbalu. Aké sú možnosti, že je to otvorené, je to možné, že to Prosenica sa porieši. Ešte k rozpočtu? Ak nič, tak môžeme hneď naviazať, lebo aj o futbale sa tam hovorilo. Poprosil by som stručnejšie, aký je aktuálny stav? Ja sa teda vrátim k tej téme. Istotne verejnosť vie, že mestské zastupiteľstvo sa rozhodlo v tomto roku 2017, že pomôžeme na prevádzku futbalového štadiónu 100 000 eurami, čiže na prevádzku. Posielalo sa to transferom, teda po vyúčtovaní a vydokladovaní, tak sa posielali ďalšie peniaze. S tým, že teda od 1.1. prevezme rekreačné služby mesta Senica prevádzku OMS Areny, ale za predpokladu, ako som spomínal, odlženia. K tomu odlženiu neprišlo a sú tam ešte záväzky voči futbalovému zväzu aj ministerstvo školstva, takže k odlženiu neprišlo. Tak sme predlžili túto lehotu do 1. marca. Ako som spomínal, je tam vyčlenie 35 000 na prevádzku a uvidíme, čo sa 1. marca udeje. 31. marca, že čo sa teda udeje, či to od 1. apríla rekreačné služby zoberú, keď to bude všetko odložené, alebo zadneme si nad tým, ako pomôcť mládežníckemu futbolu. Pán Hutovi, ste spomínali nejakého tajného mecenáša, že by mal prísť do Senice? Tak počul som aj, je to formou nejakej predzmluvy, že nejaký mecenáš sa našiel, ktorý bude financovať futbalový klub do júna, potom vyhodnotí celú situáciu a rozhodne sa ďalej. Podmienkou určite, jedno z podmienok, ktorú si dal, je udržanie extraligy v Senici. Senica má dlhoročnú tradíciu vo futbale, to každý vie. A keďže podporujeme aj napríklad prevádzku zimného štadióna, 250 000, myslím, ročne, prevádzku plavárne, takisto musíme podať pomocnú ruku aj futbalistom. A mnohí ľudia nevedia, že tá firma OMS Arena, ktorá je majiteľom futbalového štadióna, tam má mesto, myslím, 23,8% a zvyšok ten majoritný má OMS firma. To znamená, že
K tým percentám sa dostali tak, že iba firma OMS investovala do celého majetku, do budovania štadióna. A teraz ako majoritný akcionár, keďže OMS bola predaná inému majiteľovi a má iného majiteľa, tak ako majoritný akcionár má snahu úplne z futbalu odísť. Nemôže nám byť ľahostajné, aby sme sa pričinili my nejakým spôsobom o to, aby futbal v Senici zanikol. To, čo povedal pán primátor, záleží nám hlavne na mládeži a uvidíme, ako to všetko celé dopadne a musíme to do toho 31.3. nejak vyhodnotiť a uvidíme, s čím prídu, s akou ponukou. Je vytvorená pracovná skupina, ktorá rokuje so zástupcami OMS a snažíme sa tam dávať nejaké ponuky aj z našej strany, myslím zo strany mesta, za akých okolností by sme mohli pristúpiť k nejakému v nejakej kúpe majetku, kúpe toho futbalového štadióna, ale takisto pokladnica mesta nie je bezodná, má určité limity, to znamená, že ešte budú samozrejme ďalšie rokovania, ktoré budú veľmi dôležité a rozhodnú o tom, čo ďalej s futbalovým štadiónom v Senici. Ja len taký dodatok. Ja viem, že je celá senická verejnosť vedavá. Ja som toho generálneho sponzora pozval na 8. januára, kedy sa uskutoční novoročná čaša. Čiže uvidia ho naživo a závisí... Ak nepríde jeho právny zástupce. Ale uvidia, aspoň prezradí názov tej firmy a všetko. Ťažko sa do toho vstupuje. Zatiaľ, čo ja mám informácie, poskytol už prvé peniaze na výplaty a teda chce do konca sezóny financovať všetkých hráčov, teda platy, funkcionárov, ale aj mládežníkov, organizáciu zápasov, dopravu, takže bolo by to dobré. No a až by sa Senica zachránila, tak potom začnú rokovania, povedal definitívne. Hovorili sme o zimnom štadióne. Otázka od diváka. 1,5 milióna na zimný štadión. Alebo 1,5 milióna na zimný štadión. Čo sa stratili? Tam nie je 1,5 milióna. Žiadny 1,5 milióna ide na zimný štadión. Čo sa stratili? Otázka na pána primátora, ekonóma a aj bývalého zástupcu. Ako znie tá otázka, že čo? 1,5 milióna na zimný štadión, čo sa stratili, či už vedia, kde sú. Pán? Pokiaľ sa môžem ja k tomu vyjadriť, to je ešte proces z roku 2014, keď mesto získalo finančné prostriedky do rozpočtu tým, že sme zimný štadión predali leasingovej spoločnosti a spätným leasingom ho mesto odkupuje naspäť do majetku. To znamená, mesto má zimný štadión v majetku od toho obdobia stále, účtujeme o ňom, odpisujeme a len momentálne na 12 rokov splácame leasing a leasingová spoločnosť ho má na LVčku. Tieto finančné prostriedky, ktoré sme získali do rozpočtu v roku 2014, boli použité na investičné výdavky v tom období. Takže finančné prostriedky v žiadnom prípade nie. Tých investičných bol aj plaváreň. Rekonštrukcia plaváreň. Častočne. Ja myslím, že zhruba je to pravda. Myslím, že mesačne sa platí okolo 12 000 eur. 12 000 eur. Ale nie všetky tie peniaze, ktoré sa získali, tých 1,5 milióna, boli použité ako kapitálové výdavky. Dosť značná časť bolo použité aj na úhradu bežných výdavkov. Na splatenie za faktúru. No ja s týmto občanovi nemôžem odpovedať, lebo nebol som tam, neviem. Ste tam ešte neboli. Ďalšia, dobre. Takže zodpovedali sme, že teda peniaze sa nestratili, akurát to bolo možno trošku inak. Ale ďalšia otázka. Posledný sa hovorí, že sa má búrať Lidl. Je na tom niečo pravdy? Že na tom mieste sa má vybudovať parkovisko a nový Lidl sa postaví v areáli slovenského hodvábu. Čo je na tom pravdy? No je to pravda. Spoločnosť sa tak rozhodla. Je tu spokojná, chce rozšíriť svoje obchodné kapacity. A kupuje, alebo možno už aj kúpila ďalšiu časť pozemku v bývalom areáli slovenského hodvábu. Čiže posunie sa tam, má to byť murovaná stavba, na mieste súčasného Lidla sa rozšíri parkovisko. Takže je to pravda. Je to pravda. Ďalšie body programu, alebo z tých ďalších bodov rokovania, ktoré boli také najzaujímavejšie, možno dispozície s majetkom. A nie tie drobné predaje, ale hlavne jeden bod, keď spoločnosť, neviem ako sa volá, pána Zelenku mestu, ponúkala zadarmo do majetku cestu. Páni poslanci tento bod presunuli na ďalšie
zastupiteľstvo, pán primátor, že sa veľmi snažili, aby to teda prešlo do toho majetku mesta. Prečo tomu tak bolo? Tak bola to opätovne predložená žiadosť manželov Zelenkových, neviem, akú majú firmu, ale Zelenkových boli, ktorí ponúkli mestu bezplatné odozdanie pozemku pod panelovou cestou na ulici Kruhy v Čáčove. Slovenská správa CIES klasifikovala túto cestu ako dočasnú prístupovú komunikáciu, pretože v budúcnosti, keď sa bude stavať obchvat Senice, tak tam bude veľká kruhová križovatka, na ktorú sa práve bude napájať aj táto cesta, teda spojenie na Čáčov. Čiže Slovenska... Takže aby sme to trošku ujasnili divákom, kde sa to presne nachádza, táto panelová cesta. Ako je, naľavo je firma Kielkom, napravo je veterina. No a, odbočka a, tam je tak, a tam je taká panelová, ako, v tej zákrute je taká panelová. Je panelová cesta. To len na približenie. Áno, my sme tam občanom v minulom roku zaviedli osvetlenie verejné, takže teda už to majú zavedenie. No a Slovenská správa cesty hovorí o tom, že keď sa bude robiť ten obchvat, tak sa tam bude aj tá cesta napájať, pretože má to byť dočasná komunikácia, lebo nevie sa v podstate, ak to na záver všetko tam dopadne. A tu je dôležité to, že keď by sa ten obchvat robil, tak neviem, v ktorom roku, tak musí tam potom jednoducho mať mesto vysporiadané pozemky a nebude ich mať, lebo to stále bude patriť pánovi Zelenkovi. Čiže môže dojsť situácii, že neviem, ktoré zastupiteľstvo, druhé, tretie po nás, jednoducho jedného dňa si povie, tak prečo to nezobrali zadarmo, keď možno, to aj vtedy niekto z rodiny Zelenkových vnúci alebo dopovie, tak si to vezmite zadarmo, ale čo ak povie, zaplatí nás za to. Čiže toto je také druhá vec, keď sme to boli zobrali. Istotne by sme sa boli tým zaoberali, čím tam aspoň nedáme dovtedy asfaltový povrch. Je tam 1,5 možnosť 1,5 metrového ešte chodníka spraviť. Viete, mestské zastupiteľstvo na jednej strane chce, aj sme pozemky vysporadovali, aby sme ich vykupovali. A keď nám to dáva potom niekto zadarmo, tak tomu nepríde. Ja pozerám z hľadiska občanov na to. Myslím si, že sa to malo spraviť, kde sa to nespravilo. Ja zákulisným ťahom nerozumiem a nepoznám, ako to všetko vznikalo, prečo sú tam stále isté nevraživosti voči pánovi Zelenkovi. Ja si myslím, že mesto mohlo to dostať zadarmo a možno by sme našli nejaké peniaze, ak tým občanom zase pomôcť, tak tým nemôžeme pomôcť a hovorím, aby sme si to jedného dňa nevytýkali. Neviem to zákulisie. Ja som to, čo som slúbil na Slovenskej správe CIES, keď sme boli s pánom Štefkom, že teda aká je situácia, už to dokončím, dobre, potom môžete o Zelenkovi rozprávať. Teda situácia je taká, že tá štúdia realizovateľnosti je vypracovaná, je na ministerstve dopravy, ministerstve financií. Na jar teda oni dajú úplne záväzné stanovisko, zatiaľ to vyzerá tak, že naozaj by teda ten obchod mal začať od Senice. 15. januára som u prvého štátneho tajomníka na ministerstve dopravy. Už som tam bol teraz, minulý týždeň, len tým, že rokovali takisto rozpočet, museli aj pán minister, aj pán štátny tajomník odísť na vládu, tak sme sa nestretli, tak 15. ma volajú. Chcem ich požiadať o jednu vec, podporiť stanovisko Slovenskej správy ciest, až pošlu 60 000 ministerstvo dopravy Slovenskej správy ciest, tak sa pustia do vypracovania štúdie vplyvu na životné prostredie a 120 000 potrebujú na aktualizáciu územných rozhodnutí stavebných, celej stavebnej dokumentácie. Takže zdá sa, že verím v to stretnutie, že to 15., že sa nám to so Slovenskou správou CIS podarí a že tie peniaze sa presunú a že sa bude pokračovať tých tej projektovej dokumentácii ďalej. Pani poslanci, vy ste to neodsúhlasili, to darovanie, ale ste to posunuli do ďalšieho zastupiteľstva. Prečo ste tak jednali? Takto, my sme to mali na komisii a v tomto prípade komisia schválila, aby to mesto prevzalo bezodplatne do majetku. Len postupne sa tam na zastupiteľstve vyvinula taká trošku širšia diskusia o tom, prečo, na čo, za čo.
Ja pána Zelenku nepoznám, absolútne neviem, kto to je. Ale tam skôr išlo o to, že aby sa v tomto stanovili nejaké pravidlá, lebo vieme, že ako sa postupne budujú sídliska v Senici, tak každé to prevzatie tej cesty, tej infraštruktúry je iné. Raz sa to odkupuje za veľké peniaze, potom sa zase na to poskytuje dotácia. Teraz by to zase malo byť tak, že to dostaneme bezodplatne a prvé, čo bude, tak občania, ktorí tam majú kúpené pozemky, respektíve sme potom zistili, že ešte ani pán Zelenka všetky tie pozemky nepredal, tak by sa obrátili na mesto, aby im zasa postavilo prístupovú cestu. Aj tak je tam zasa problém so šírkou toho pozemku. To znamená, že je to taký akýsi zvláštny začarovaný kruh. Potom tam boli informácie, že vlastne tá cena toho pozemku stavebného za meter štvorcový už bola taká vysoká, že tam bola zakalkulovaná aj cena výstavby tej cesty, aj siete, aj všetko možné. Takže z hľadiska toho, že tam bolo veľa nezrovnalostí, aby som nevidel, že nejaké zákulisné boje voči pánovi Zelenkovi, tam spravil pravdepodobne aj chybu stavebný úrad, že tam vôbec také niečo, keď to nebolo doriešené, že tam už vydal niektoré stavebné povolenia, už sa tam začali stavať rodinné domy. Takže tých problémov a tých chýb tam bolo viac, takže kvôli tomu sme to viac menej odložili a určite sa k tomu vrátime a bude to treba nejakým spôsobom doriešiť. Tak ako povedal pán poslanec, tie chyby tam proste od začiatku veľa. Opäť cesta bola 3-metrová, už je 6. Ale zase tam jedného dňa nastúpi problém, že kde budú parkovať, na ľavej strane, na pravej strane, proste je to tam naozaj také, od začiatku je to tam úplne, úplne zle všetko nastavené. Takže... To, čo povedal Roman, s tým treba absolútne súhlasiť. V podstate sme sa zhodli, lebo ja som členom takisto komisie správy mestského majetku a tam síce sme mali taký názor, že skúsme to nejakým spôsobom zrealizovať do nejakého finále už, ale potom je dobre, že tá diskusia sa tam rozvinula. V podstate sme tam debatovali o tomto probléme, myslím, že aj hodinu pomaly. A tých chýb tam bolo veľmi veľa. Samozrejme, odstrániť ich jedným rozhodnutím by bolo zlé. Treba si vypočuť viaceré názory. A takisto ako ostatní investori v Senici, alebo developeri, alebo ako ich môžeme nazvať malí, väčší, všetci robia inžinierske siete. Všetci najprv vybudujú komunikácie, vybudujú kanalizáciu, vybudujú prístupové cesty. A toto je chaotická stavba už od samého začiatku. Napríklad aj pri prevzatí tej cesty. Problémy, technické služby, kam odhrňať sneh, kde sa otáčať, pri vyvážaní smeti to isté. A existuje to riziko, to som spomínal viackrát, že ľudia sa budú obracať na mesto. Vy nám urobte, developer nespravil, ten, ktorý im predal pozemky, ale budú klopať na mestské dvere, vy nám zabezpečte. My tam bývame, vy nám zabezpečte. To znamená, že treba ten problém nejakým spôsobom odstrániť. Je otázka tá, akým. A kedy? No, lebo tam vzniká už úplne na záver napríklad situácia, že keď napadne sneh teda po cesty našej po pána Zelenku. A teraz, jak to budeme odhrňať, či pán Zelenka dojde, v Senci býva. A, čiže to sú vážne problémy, ktoré takto vyvstali. Tým, že to od začiatku nebolo tak, ako bolo povedané, dané do poriadku, no budeme musieť na tým znova sedieť. Čo s tým? Vážení televízni diváci, náš čas sa pre dnešnú reláciu pomaličky naplňa, pretože sa blížia Vianoce, Nový rok a ďalší rok, 2018. Tak, pán primátor, nech sa páči. Ja som na zastupiteľstve poďakoval poslaneckému zboru a riaditeľom vedúcim oddelení za naozaj prípravu mestského zastupiteľstva za rokovanie. Tie rokovania boli ťažké, ale myslím si, že prospešné výmeny, aj keď možno sa zdali burlivé. Ale je to vždy dobre, lepšie, keď sme si to takto vybavili a verím, že to bolo aj na prospech mesta. Nie je to ťažké, nie je to ľahké byť poslancom, rozhodovať o vývoji, smerovaní takisto mesta, hlasovať o tom. A zase pre nás práca pripravovať všetky materiály na tieto
zastupiteľstva. Ja som chcel využiť ešte túto príležitosť, keď budú mať aj moji kolegovia také záverečné slovo, že niekto múdry povedal, že čo želáš sebe, želá aj svojim najbližším a priateľom. Teda zdravie, šťastie, úspech. To sú tie najčastejšie hodnoty, ktoré si všetci vinšujeme navzájom. K tomu pridávam aj ľudskosť. Ústup k práci druhého, zlepšenie medziľudských vzťahov, ku ktorým patrí spolupráca, vzájomné sa rešpektovanie a hľadanie kompromisov. Veď tí, čo pre nás organizujú podujatia, zveľaďujú, ochraňujú, vážia si majetok, históriu svojho mesta, neohovárajú, nehľadajú nejakú zlobu, nenávisť a chyby na druhých, si zaslúžia úctu, uznanie a poďakovanie. Týmto ľuďom za všetko úprimne ďakujem a vysoko si ich vážim. K blížiacim sa Vianočným sviatkom želám nielen Senčanom, ale aj všetkým divákom, ktorí sledujú TVSN, aby slavnostné chvíle prežili v kruhu svojich najbližších. Pod stromčekom našli len samé dobré veci, zdravie, lásku, šťastie, spokojnosť. No a do nového roka všetkým len krásny ľudský vzťah, vzájomného, úprimného podania si rúch, želania si všetko dobrého, aby sa preniesol i do zlepšenia medziľudských vzťahov, vzájomnej tolerancie, úcty a spolunažívania. Pretože nových 12 mesiacov už na nás netrpezlivo čaká. Všetko dobré. A ďakujem televízii za spoluprácu. Pán Mazolič, stručne. To možno asi alebo patrí pánom poslancom. Pani poslanci, že pán primátor to požiadal za všetkých zamestnancov Mestského úhradu. Takže... bude vyhrávať, aby som ho to nerušil. On bude až na konci úplne. Takže ja by som chcel popriať spoluobčanom požehnané Vianočné sviatky a tie radosné chvíle, ktoré nás čakajú, kedy láska prišla na tento svet, aby ich prežili v kruhu svojej rodiny, v kruhu svojich najbližších, aby dostali jeden veľký dar, a to je pokoj v duši. Pán poslanec Hute. Ja takisto chcem zaželať občanom i všetkým ľuďom dobrej vôle, hlavne veselé i pokojné Vianočné sviatky, požehnané a zdravý, úspešný rok 2018. No a k týmto všetkým gratuláciám sa pripájam a ja za všetkých pracovníkov TVSN alebo televízie Senica a prajem veľa zdravia, šťastia a požehnané Vianočné sviatky všetkým našim divákom a verím, že udržíte našu priazeň divácku aj v roku 2018. Ďakujem za pozornosť. Reprízy, ešte úplne na záver, reprízy tohto vysielania si môžete pozrieť alebo dátumy a časy vo videotexte v našom vysielaní. No a pán Huta, teraz je... Ďakujem pekne za pozornosť a pán Huta, teraz je priestor pre vašu kravatu. Dobre.